Zóna bez peňazí alebo bartrový obchod sa konal koncom novembra takmer v 50 mestách na Slovensku a neobyšiel ani Oravu. Predvianočný výmenný trh bol v Kafklube v Námestove. Katolícky dom sa stal na jeden deň miestom, kde nikto nepotreboval žiadne peniaze, ale i tak si mohol odniesť všetko, čo potrebuje. Okrem toho tu dostal každý priestor aj na darovanie. Bartrová výmena bola v Námestove poprvýkrát a mala aj charitatívny nádych. V doobednejších hodinách nám mohli ľudia doniesť nejaké veci, ktoré už nepotrebujú a dajú sa ešte používať. A po obede tu mohli ľudia znova prísť a vybrať si, čo sa im páči a nemuseli vôbec za to zaplatiť. Zapojili sme sa aj my ako Kafklub do toho, aby si ľudia našli rôzne darčeky postromčekom, aj tie, ktoré si nemôžu zakúpiť a potešili tak svojich blízkych. Netradičný výmenný obchod dýchal predvianočnou atmosférou. Na stolíkoch nechýbali rôzne dekoračné predmety a bižutéria. Objavilo sa tu i oblečenie, knihy, športové potreby či hračky. Veci, ktoré si ľudia nevyzvihnú alebo ktoré nám ostanú, ďalej použijeme na rôzne akcie, napríklad ako Pošli to ďalej, alebo venujeme charitatívnym organizáciám ako je Dobrý aniel alebo podobným organizáciám. Vlastne sa to všetko využije. Páči sa mi táto myšlienka nielen tým, že si tu ľudia môžu niečo vybrať, ale aj učia sa tak darovať. Mne sa tu hrozne páči, našiel som si tu lyže a mohlo by tu byť častejšie. Ja si myslím, že to je veľmi pekná akcia, takto pred Vianocami. Jednak si tu môžu ľudia prísť vybrať možno niečo, čo si nemôžu dovoliť a dať ako darček na Vianoce, ale zase na druhú stranu aj pekná myšlienka, že zrieknúť sa niečoho. Podobné dobročinné akcie sa stávajú alternatívnou odpoveďou na prehlbujúce sa ekonomické či sociálne problémy. Možno je len otázkou času, kedy sa takýto spôsob obchodovania stane našou každodennou súčasťou. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.